Buker, pohni sa! Poď sem! Šup! Kap, kap! Počkať! Hej, niekto mi sem dáva darčeky! To sa mi ľúbi dámy, dávajte ďalší! Šup, šup, ďalší! Počkať, ne, toto nie je darček, ktorý som chcel! Hej, zdravím všetky herné monštra! Pri mikrofóne Frankenštejna, vítajte v ďalšej časti Bioshock jedničky, v ktorej nám tu teraz rozpráva nejaký splicerík. Počkať sekundu. Haló? A tu je smrad, pozrite sa. Pozem, poď bližšie. Aha, na ňu. Hotovo. Splicerík dole. Wow, táto kuša je docela seriózna. OK, kde som to skončil? Aha, vítajte v ďalšej časti Bioshock jedničky, v ktorej sme na Hephaistosovi, sme v Hephaisto... Ideme do Hephaista skoro, alebo do jadra Hephaista. No to Hephaistos je niečo ako továreň, ktorú vlastne práve Andrew Ryan... OK, držubu dáma. Myslím, že toto centrum práve jeho moci je to továreň, kde vyrába všetko možné, komerčné aj prerabčené a podobné veci. V podstate toto je jeho hlavná továreň, tento Hephaistos, a tu je aj zaštý Ryan. A nám ide o to, aby sme ho našli, aby sme ho vyflákali k poriadne po tej kebuli, pretože už nás pekne štve. A teraz sa blížime do jadra, alebo do Hephaistosovej, proste toho centra Hephaistosa, kde by sme ale vypnúť práve štíty, ktoré nám bránia v tom, aby sme do Hephaistosa nabehli. A neviem prečo, ale to sa mi len zdá, lebo mi tu chýbajú malinko textúrky. No neviem, uvidíme, uvidíme časom, možno mi tu chýbajú malinko textúrky. A neviem, čo sa kde je. Oh shit! Dobrý deň, madam. Myslím, že veľký otecké na váš pekne nasrať. No uvidíme, uvidíme, ako dopadne súboj veľkého otecka a tuto dámy. Ja som tom neviditeľný, takže mňa nikto nevidí. Daj jej, daj jej, daj jej, rozlikvidujú. Bum, ešte jednu, stup jej, to zbol. No vynikajúco mu to ide veľkému otecku, ešte jedna ranša a dáma ide dole. No dobre, spomínul som sa ešte jedna. Šup, knockout room, tá paradička, takže zoberieme si. To lúd veľkého otecku, ale určite potrebujem nebude shit. Tuto máme nejakého... What the fuck? Kde je? Kde je ten týpek? Tu máme nejakého týpka, ktorý by nás najradšie chcel zabiť. Putiny Splicer. Niekde zašitý a tu je. A vidíte, a veľké otecko sa naschvaluje na Hudinyho Splicera. Pozrite na to. Ešte chvíľu tú šašku Hudinyho Splicera, veľké otecko ťa rozseká za nás. No dobre. Pum! Paráda. Dobre, tak toho sme zbavili. A bohužiaľ, teraz sa musíme tým pádom zbaviť aj veľkého otecka, pretože veľký otecko tu má malú sestričku, čo znamená, že musíme malú sestričku zachrániť, čo znamená, že musíme veľkého otecka rozsekať. Najradšej by som ho nechal pravdaže nažive, ale nikde nám neostáva. Dobrý deň, veľký otecko, povedzte sír, moje brokovnice, sír, a sír, a fuck sír, a sír, shit, myslím, že som ho nasral, okej, sír. Čiže táto elektrická brokovnica ho vždy na chvíľu obráči, čo je paráda. Uf, ale aj tak. Tak docela nebezpečne ho vždy nasrať. A ešte k tomu to bol elitný mláčik, že elitný mláčik sú o dosť nepríjemnejšie než veľký mláčik, než obyčajný mláčik. A ty tu prosím ťa, nešaškuj krpatá, hneď ju zachránime. No, paráda. Takže máme ďalší nejaký Adamík z nej. Ešte pár ich zachránime, myslím, že ešte jedna, dve a už by nám pani Tenenbaumová mohla. No, akurát som chcel povedať, že pani Tenenbaumová ešte po nejakých dvoch, troch sestričkách pošle odmenu, ale tá pani Tenenbaumová je super ženská a pani Tenenbaumová nám poslala odmenu hneď teraz. Musíme si ju niekde vyzdvihnúť, neviem, kde tu je najbližší box, musím ho nájsť. Počkať, to si vypočujeme, pravda, že Fontainové dedictví, Voxofon. On New Year's Eve, these wretched splicers come streaming out of the poorhouses and stormed the proverbial barricades. Dead rot in the streets. Johnny and Janie's citizen are lined up around the block for plasmids. Anything to help fend off the rabble.
Zaujímavé, takže Fontaine nebol nejak extra znepokojený svojou smrťou, čože je docela divné, ale okej, to vôbec ma netrápi, tam dole. Nebol znepokojený svojou smrťou, čo troška potvrdzuje moje podozrenie, že možno Atlas je Fontaine, neviem, ale vyzerajú rovnako na obrázku, rozhodne. OK, dobre. Hlavné, čo teraz musíme nájsť je... Teda, taká mám pravda, že ukážu aj šípečka. Ale ešte predtým chcem... Try now to mess with me, Gizmos. I'll show you sticks and stones. Neviem, kto je tento mužský splicer, ale zanedlho mu asi... Velice... Á, tu je ten mužský splicer, dobrý. Nie, to je ženský splicer. Tu mám preboha na ksichte. What the fuck, videli ste niečo zelené? Vyzeralo to jak Night Vision alebo niečo podobné. Večko nabúrame, pravda, že fakt, že mám autopiráta. Autopiráta mám, super, pretože vážne sa mi to nechce hackovať. Potrebujeme nejaké doláče, nejaké kúpy. Á, dobrý večer. Mohol by si vstúpiť prosím do toho ohňa? Haló? Do ohňa prosím. Nie, budem ísť plajsem. Ak by sa mohol teleportovať do toho ohňa, to by bolo úplne parádne. A vyzerá to tak, že ne, nechce sa teleportovať. Nevadí, zastrieme ho nohne, ručne, ručne, staromodným spôsobom. OK, fakt nechápem, kam idem, ale... Asi by som si rýchlo mal nájsť cestu, pretože šípečka mi ukazuje niekam, ale hovorím, najprv chcem nájsť proste ten automat s tými... s tým medvedíkom, pretože neviem, kde tu môže byť geothermal connor, headloss monitoring workshop. Ani jedno z toho nepotrebujem. Čo je toto tu? Sem. No, predpokladám, že toto sa neskôr otvorí. Ukážte. Á, super, malá sestrička, ti za medvedíka. Pál teraz do prdele nejakám, rýchlo sa schovať, pretože tu je to zase nebezpečené krpatná. Wow, paráda, medvedík a ešte aj power to people. Tak toto sa mi páči, takto môže byť. Dobre, Adami 200, inéč cez Evo, 6 mil, parádička. Ešte aj nejaký voxofón si pri tom vypočujeme. Ania Andertonová, nie je to tá, ktorá nám hovorila, ako v podstate máme zničiť toto kore, že by sa chcela práve k Ryanovi dostať, aby ho zabila, pretože ono sa aj niečo čudovať. Ryan ich sem nalákal s tým, že toto bude mesto plné obchodu, mesto slov a podobných sračiek a nakoniec to tu vyriešil diktatúrou. Že moc mu to nejak extrémne neišlo. Dobre, kde som mal ten automat s tými malými sestri? Tu je, super. Tento zbieračovú záhradu som potreboval, pretože mám 320 Adama a určite to plánujem na niečo minú, takže dáme si strojné vylepšenie zdraví a Evi, to je základ. Evička, super, 160, takže vyjde nám jedno strojní tonikum, do ktorého si dáme... No, dáme si tam toto. A pro bojové tonikum, pravda, že ja do bojového tonika si dáme zvyše. Vystrihnú elektrické plamene, účinnosť zasáku. OK, to už mám. Dáme si ledové pole, čo poviete. Hlad nám bude spôsobovať menej zranenia a zasákom niekedy môžeme niekomu poriadne pritrkať. Dobre, vylepšenie zbraní. Otázka je, čo si chceme vylepšiť, pretože... Toto nepoužívam. Granátomet je docela fajn na veľkých oteckov, ale s veľkými oteckami moc problém nemám. Asi si vylepším tú kušu presne tak, jak som plánoval, takže si dáme si vylepšenie účinnosti kuše. Konečne sa vyberieme tam, kam nám ukazuje šípečka. Tu vám troška zateká pán Ryan, mali by ste si to tu opraviť, inak vám to za chvíľu pukne a už sa sem nedostane ani Kristus. Čo je toto? What the fuck, on tu vyrába lávu alebo čo? Aj keď tento Hephaistos v podstate funguje asi na termálnu energiu, ale... Láva v skle, neviem, či je zrovna ideálny nápad. Vyzerá to tak, že
podmorská oceánska voda to stíha chladiť, takže v pohodičke. Oh shit. OK. To vôbec nevyzerá prívetivo. Rozhazané splicery na zemi, vymalovaná podlaha na červeno a kolesa, ktoré vyzerajú, ako by ma chceli najbližšie zožrať. Dobre, dobre. Budeme to brať pokojne a pôjdeme v pohodičke ďalej, mŕtvolky, wow. Oh shit. Ne. Toto bude jeden z tých lakacích momentov, všakže. Shit, toto sa mi vôbec nepáči. OK. Našťastie mám neviditeľnosť, takže evidentne by mohla táto neviditeľnosť fungovať a snaď keď ma niekto bude chcieť nastrašiť, tak ma nezbada. Takže nebude vedieť, koho ma nastrašiť. Dobre, dáme si... Čo si dám do ruky? Neviem, dám si, dlho som nestrieľal so samopalom, takže si dáme nejaké protipechotné nábojičky. Do toho aj ideme si zastrieľať troška s... ...kulometom. Mohli by ste sa prestať smiať, vy hoved... To sa mi len zdá, lebo tu miznú mŕtvoly. Ne, to sa mi len nezdá, tu miznú mŕtvoly. Prečo tu do prdele miznú mŕtvoly? Shit. Haló? Ježiš Kriste! Idioti! Tak preto som miznú mŕtvoly, hovedá! Imagine the will it took to create a place like this. And what have you built? Nothing. You can only loot and break. You're not a man. You're just a termite adversary. Ty kokso, normálne ambush, normálne túto pascu na mňa pripravili, hajzlíci, toto boli polehaní, tu boli. Tu si lahli na zem a čakali normálne špinavo na mňa, lenže to im troška nevyšlo, pretože viete čo, protipechotné náboje a chudáci sa zvihli, tak dva z nich boli dole. Takže si znova lahli. Skôr ako sa stihli zdvihnúť, tak si znova lahli. Dobre, Ryan Industries, ideme ďalej. Pravda, že nejak extrémne nechápem, čo mám robiť, pretože tá pani v tom voxofóne alebo v čom to nedala veľmi informácie, čo máme robiť, ale vyzerá to tak, že stačí nám naša šípečka. Ak budeme nasledovať čípečku, tak snad sa dostaneme tam, kam sa máme dostať a spravíme to, čo máme spraviť. Budeme veriť čípečke. Dobre, kúpim si jednu lekárničku ešte, Circus of Value, tuto máme písame, distilované lepidlo. Mal by som sa zastaviť nejak v automáte na vynálezy a fakt minúť veci, pretože už mám neúrekom týchto vecí, už mám hodne veľa na vynaliezanie všelijakého materiálu, takže najbližšie, keď zbadám nejaký automat, tak si ho prehľadám a vyrobím si nejaké dobré nábojčky, nejaké dobré módy. Kód k Kipurzovým veřím. Kódik sa šikne, ukáž. No dobre, a kde je ten kód? Mohol by si mi prosím ťa povedať ten kód? Ten kód by sa hodne šikol. A super, veľký otecko vyťahuje malú sestričku. Dáme si asi prierazné náboje. Počkáme na malú sestričku. A vyle skrpatá! Potrebujem ťa zachrániť. Super, mala ide von. Jednu som už zachránil, ešte potrebujem stále dve. Takže ako to spravíme? Dobrý deň, veľký otecko. Počkaj, veľkého otecka by som evidentne mohol vyfotiť, pretože mladíčov ešte nemám naplne vyfotených. Jedno si dáme, ukáž, čo nám to dá, niekoľko subjektu. Super, ďalší výskum mladíča. Nové toniku Macher s Hasakem. Dobre, dvojka Macher s Hasakem. Docela začína rozmýšľať na to, že by som možno si dal nejaké tonika do toho Hasaku a vážne tu začal robiť rampage, alebo vážne tu začal robiť besnenie s Hasakom. Pretože, ak si pamätáte, v Bioshock Infinite nablízko pokoľadcu, keď som získal ten charge, bol úplne masakrózny a to vyzerá zaujímavo, takže uvidíme. Možno sa rozhodnem do budúcna spraviť si nejaké hasákové tieto tonika a proste mlátí ich tu hlava nehlava. Dobre, vyfotíme ho ešte raz, aby nám díky. A následne potom ho bohužiaľ budeme musieť... What? Ja môžem vyfotiť malú sestričku? To mi hovoríte až teraz? Malé navýšenie maximálneho hodnoty zdraví a Evy.
Ježiš, ja som idiot. Oh, bože! Malé sestričky dávajú takéto brud... A ja som ich nevy... Ja ich nevyfocem. No dobre. Dobre, evidentne som Mador. Fotíme ešte raz malého otecka. Malého otecka, čo som to trepol pre Mador? Dobre, veľký otecko Kurt. A teraz si dáme veľkého otecka na raňajku. Dovidenia, veľký otecko! Yeah! Veľký otecko je pekne nasraný, ono sa bude aj vyskytovať, takže... Keď niekomu strieľate do fejsu, tak... O to veľký, nepoteš. Myslím, že som na neho minul 4 lekárničky, dosť nepríjemné. Dobre, dáme sem doláče. Hej, Krpata, poď sem, nepinduj. Dobre, Krpatu zachránime a... Teď ako ju zachránime, budem snáď pokračovať v úlohe. Dobre, ďalší nejaký Adami. 80. Není zač, Krpata, teda sa chod schovať, pretože je to tu dosť nebezpečné. Ako som to hovoril všetkým, hovorím to aj tebe. A mal by som možno začať používať trocha Evy, pretože som tu mal dve Eva, tieto injekcie a nemôžem ich zobrať, jelikož Evu nepoužívam. Takže si asi dáme... Rozmýšľam, čo budem používať. Najlepšie je asi ten ohník, čo poviete. Ja si osobne myslím, ale... What the fuck? Demen! Počkaj, what? Čo je toto za bordel? Veď mu preboha skoro nič neuberám. Neskoro nič, ja mu nič neuberám. Preboha, čo ste vy? Mega železný, nesmrtelný, titánový splicery, alebo čo? Mohol by si už uhorieť? Práve som na neho minul... Wow, práve som na neho minul 1,5 Evy. Olovený splicery, a olovných splicerov mal vychotených naplno, takže olovených splicerov by som mal dávať jak malé decka. Neviem, čo toto bolo, ale tento asi šral veľa steroidov, tento pánko tu. Dobre. Bez nejakého väčšieho zdržiavania zase za šípečkou. Fakt sa musím začať uistovať, že tie mŕtvoly sú mŕtve, pretože... Vyzerá to tak, že splicery sa naučili nové triky, to zna... Dobre, táto mŕtvola je mŕtva. Táto mŕtvola není mŕtva! Ako vravím, splicery sa hajzli si naučili nové triky. Splicery sa snažia hrať na mŕtvych. Haj, vydaví. A toto by... Ty kakso, normálne. Normálne takéto triky, takéto... Takúto umelú inteligenciu sa novú učiť. Takéto triky tu na mňa skúšano. Nehrabe vám teraz, aby som... Používal upálenie na každú mŕtvolu, pretože človek si nikdy nemôže byť istý, kedy tí idioti na vás vyskočia. Kedy vám vrazia rovno do úsmevu. Dobre, energetická tyčinka, wow, šipečka nám ukazuje na tú stranu, takže idem to najprv... Čo to máme, zase nejakú vidinu, alebo čo? Mr. Ryan's got more important things to do than to enforce loyalty in the ranks. Say hello to Fontaine, you backstabbing son of a bitch! What the fuck? Takže tento kolega zabil svojho druhého kolegu, pretože si myslel, že je spolu s Fontaineom. Wow, ľudia ľudom vážne hrabe. Ja vždycky hovorím, robotníci by mali držať spolu. Pracujú sa zrieda, by mala držať spolu a srať na tých, čo sú hore. Aj tak to vždycky nikdy lepšie nebude. Vždycky na tých hore budete nadávať, pretože to vždycky bude pre vás len blbé. Dobre, vypnúť prúd, nabouráme to. Máme autopirát. Wow! Tak toto je ťažké, na to použijeme autopirát, to s tým sa ani srať nebudeme. Dobre, prúd vypnutý. Ideme si počíhať, či tu je niečo dobré. To tu tak chlapík, ktoré ho upalilo. I will lead a parade. Who was that, they'll say, as they point to the sad shape hanging on my wall? Who was that? Počkaj, ja ti poviem troška iný príbeh, Ryan. Keď sa znova život vráti do Rapture, čo asi nebude v živote nikdy, pretože po takom bordeli, aký si tu spravil, a myslím, že už život sa nevráti nikdy, ale ak sa náhodou vráti, tak prídu ľudia a budú sa čudovať, kto je na zemi ten týpek s odstrelenou hlavou. Kto to bol? A ja poviem, neviem, možno nejaký idiot menom Ryan. OK, tu máme nejaký voxofónik, takže si ho zase... Giving them more and tougher plasmids. There's an arms race on here, in Rapture. But it's not about who can build the best guns and the biggest bombs, it's about who can become less of a man and more of a monster. Nuž, McDonald, vidíš, aká je realita v Rapture. Proste ľuďom hrabe a
dopujú sa stále viac a viac s týmito Adamom a týmito plazmidmi a potom tak dopadnú. Vyzerajú jak mutantskí bratranci, neviem čoho, Cthulhu alebo podobného nejakého mutanta. Vyzerajú jak bratia, vyzerajú jak súrodenci vetrelcov. Dobre, bezpečný únik dvojka, Ečko, shit, bezpečný únik, dám za čo, dám to za niečo vôbec? Čo, dám to za hackerovú radosť asi zatiaľ? A vypočujeme si ďalší voxofón, ktorému nám vedie šípka. Over to Atlas's boys as a peace offering. But the stupid sod won't listen to reason. Instead, he's just splicing his mob up, giving them more. Ja, toto som už počúval, ja som myslel, že on ma niekto kontaktuje, ale neviem, z nejakého dôvodu sa mi to znova pustilo. Takže, neviem znova, čo sa stalo, akurát sme sa dozvedeli, že ten týpek, že tá ženská z neho dostala nejaké informácie. Ale bohužiaľ, zase som sa nejak extrémne nedozvedel, čo mám robiť, takže budeme znova slepo následovať šípku, pretože slepé následovanie šípky je to, čo mi ide. A man builds a city at the bottom of the sea. That's a marvel. Another man happens to be on a plane that crash lands on the same city in the middle of the ocean. Why, that sounds more like a miracle. OK, Ryan, pomaly. Ma začínaš prekvapovať, chlape, skoro to vyzerá ako keby si rozmýšľal nad tým, kto som a čo tu robím, pretože predsa len havarovať uprostred Atlantiku zrovna na mieste, kde je Rapture, to musí hovoriť taký malý zázrak, vážne. Ale není to zázrak, je to osud, pretože ako sa hovorilo v Infinite, vždy je muž, vždy je mesto, vždy je maják a vždy sú tu nejakí vymrdaní splicery. Kde ste? Kytaj! Ježiši Kristine, ja som trafil veľkého tiska, fuck shit! Toto nie je dobré. Myslím, že som nasral veľkého tecka, som veľmi nasral, okej, potrebuj! Shit. Ale myslím, že to mal veľký otecko malú sestričku, takže nakoniec sa to možno šikne, že som ho nasral. Okej, potrebujem prebiť. Kde je ten hajzlik? Dobre, ja veľký otecko, je na 2-3. Teraz potrebujem prehodiť zbraň. Chytaj! Wow, dobre, dostali sme ho. Kde je malá sestrička? Kde sa tá krpatá fláka? Haló, sestrička! Wow, že by sestričky nevedeli chodiť cez dvere? Ale myslím, že... Alebo sa mi to len zdalo, že som tam videl malú sestričku. Myslím, že sa mi to nezdalo, niekde tu bola krpatá. Haló? I will execute judgment! Haló, krpatá, kde si? Krpatá? Oho. Že by sa mi to vážne len zdalo, ale myslím, že som pri ňom videl malú sestričku. Sa mi nemohlo zdať. Počkaj, idem to ešte raz prehľadať tam späť. Či sa tam náhodou nejakým spôsobom neteleportla malá sestrička. Haló, krpatá, kde si? Tak neviem. Asi som ju stratil. Veľký otecko ma nasledovala sem, ale prísam bol, že... Neviem, musím si pozrieť po tomto videjko znova, pretože vážne netuším, či tu malá sestrička bola alebo nebola. Zistíme neskôr. Ježiš, zase jen ten idiot spíva. No, nevadí, budem končiť túto epizódu, takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám epizóda páčila. Ak áno, určite nezabudnite hitnúť like, prípadne subscribe button. A určite nezabudnite čeknúť aj moju facebookovú stránku a uvidíme sa v ďalšej epizóde. Bye, všetko. Majte sa.